Najväčší hodnotiaci čavo je tu na československej scéne. Napijem sa pekne. Mohlo by byť sponzorstvo, Dušan. A dneska tu mám kolegu. Ideme hodnotiť spoločne streamerov, lebo my sme najväčší streamery na československej scéne. Zdravíčko. Vítam te. Čauko. A ideme hodnotiť, pozri. Vidíte, mám zlaté hodinky, všetko, takže si to môžem dovoliť. Co idem hodnotiť? Nevím, týchto nepoznám, to som tam dal rovno. Počkaj. Najlepší kritici. Ja sa tu dám, no prvý je tu Agrelus. Čo si povieš o ňom, povedz. Tak, Agrelus by hral asi rovno najlepší. Počkaj, ja si vypadám moc nízko, počkaj. Daj si dole šlapky. Počkaj, dýny ma. On mi tu vylal vodu, nevadí. A tak je to voda. Koncentrácia. Kam dáš Agrelusa? Voda Agrelus sa vyhral do Ačka. Počkaj, musí byť vážny. Kam by si to dal? Do Ačka? Prečo do Ačka? Povedz. Nebo by si typoval, že do Eska. Čo Esko? To nepřečte, ale nemá vôbec. Ticho, nemá na to oči. Čo Esko? No, ja by som ho dal asi tiež do Ačka. Ja ho moc nepozerám, akože ľudia ho pozerajú, ale ja moc neviem ako ty. Jako myslím, že už sú tady lepší streameři. Tak si myslím, neviem, ja by som si osobne nepozeral, ale pozeral som jeho let's play na internete, na YouTube, keď dával. Ako to musím na rovinu povedať, ale myslím si, že Ačko si zaslúži, do SK by sme ho nedali. Viem, má veľkú komunitu, takže nás asi zdisujete totálne, ale do SK tam mám iných ľudí, ktorých by som tam dal ja osobne, hej. Takže poďme akože teraz seriózne, vážne. Snappy, kam by si dal Snappyho? Vôbec nesleduješ? Ja tiež nesledujem, ale myslím si, že do Bčka asi môže byť. Videl som nejaké streamy, nebolo to najhoršie. Ale nesledujem ho nejak zvlášť, akože. Takže dal by som ho do Bčka. Ďalej tu máme Hyzet, kámo. Čo myslíš o Hyzetovi? Ale Hyzet mi přijde, že teď se docela jako snaží a že dělá docela dobrý content. Jako sice hodně často streamuje golf s Flyganem. Ja mám svoju odpoveď, akože. Jako reakčný čávo, vieš? Pozeraj. Občas na něco zareaguje, ale už se nedrží třeba tý Sugar Denči, takže za mě jako mnohem lepší než byl a dal by ho klidně k tomu. Ja ti poviem takto, keby sa drží Sugar Denči, tak by som ho dal sem. Ale teraz aj spája viac tých streamerov ako dosť to robí. Lebo si všimni, že Fetipilov a Dukloka a týchto ľudí spája viac dokopy. Aj dokonca Jirku Kráľu dal k Fetipilovovi, pokiaľ sa neviem, on to vybavil. Čo bolo celkom superový stream a záživný, takže ja by som ho dal asi buď do tej elity, alebo možno akurát teraz, čo robí ten content, podľa mňa aj do božstva. Lebo napríklad my dvaja, my kooperujeme spolu, že natáčame videá spoločné, ale streamery to moc spolu nerobá, že streamujú spoločné a on to spravil. Co se i týče diváků, tak už je prostě větší možná i než Agrelus. No, mýva tam dost víc lidí teď. Ja by som dal asi Hyzeta tam. Ďalej, čo tu máme? Marvex, kámo. Jako, teď nesleduju, jako patří mezi ty OG. Nevím. Ale teď jako neviem. Neviem, ja by som ti povedal tak, že ahoj lidi, ja som Marvex a Minecraft a neviem čo všetko. Počkaj, kámo. On je CSGO, v CSku je dobrý, kámo. A my hráme CSko. Ja by som ho dal sem, dobrý. Do Cčka. Nemyslím si, že by ho to nejak urazilo. Ako nepozeráme to však Minecraft, ale CSko ako za CSko, že hrá celkom dobre, tak by som ho sem dal. Ale Kapesník 69. Ten taký streamuje hodne za Hyzetem, ale... Ne, to není môj štýl, lebo on je moc taký preafektovaný, niečo, ak my sa teraz snažíme urobiť. Počúva je moc učovaný. Yo, buddy, look at my bread. I got more bread than you will ever have, loser. Počkaj, ďalej, kto tu je? Konduktor? Konduktor, to je ktorý hovorí mi to meno. S tými fúzama, ne? No, takový ten už starší. No. Čo aj s tým synom tuším. To nebol zlý content. Mne sa zdá, že aj so synom bol konduktor. Asi. Dělali ty pilotní simulátory, to je pro ty starší publikum, ale za mě. Konduktor. Nechal bych ho tady, ja bych si to nepustil, ale... Tak budeme dávať na teba, lebo ja moc nepoznám. OK, Bladito, CSGO content creator. Kam by si ho dal? Čistě CSGO, za mě fajn, ale asi bych na to nekoukal. Ako za mňa CSGO fajn, jak ty hovoríš, ale na streamera. Ja by som ho dal, kámo, pekné, asi sem, vedľa Marvexa. Kvôli CSGO. Ale že... Kámo, toto radšej ty povedz, lebo ešte ma zajťa, že ja neviem čítať.
Čo to je? Idiom? Idiom. Já myslím, Okay. že to je idiom, ale... Je tam idiom, no. Tomu ver, kamo, Zase ledva vidím. lolko, jako já, není to vůbec moje main hra, občas jsme to i natáčeli, ale... Tak kam by si to oddal? Ja som videl nejaký stream, hral LOLko celkom dobre. Tež by som ho dal za to, že hral LOLko celkom dobre, by som ho dal Dčko. Tam by som dal ľudí, čo idú na ten content, ale idú skôr na to, že sú dobrí v nejakej hre. Jo. By som dal tam, lebo tu máš Marvexa, ten je dobrý celkom v CS-ku, aj v Minecrafte, no, kto by nebol, čo? Blady to, takže to môže byť tam. Tu je, čo je to? To je Growy. Growy. To som videl nejaké streamy, kamo. Ale, To je bracha Grevuse, že jo? no, ale nemyslím si, že by bol niekde hore. Spíš dřív, no, jak dělali ten sprostý content, když ještě nebyli odhalený, tak to byl dobrý content, ale Skôr by som ho dal asi... vůbec nevím, co dělá teď. Asi Dčko. Dčko si myslím, že je No. solidné. Ešte tam nikoho nemáme. Není na F-ku, to není najhoršie. Napríklad, keby sme tam my dvaja, my sme najlepší streamery. Chápeš? Čo? Počkaj, napije sa. Spolupráca. Duklok nápiš, nemám peniaze, potrebujem ďalšie hodinky. No. Jdeme do SK. Kamo, Czech Cloud. Počkaj, kde mi zmizol? Nikto nič nevidel, ideme ďalej. Vašek, to je ten Valorant, čo... To je Kenzer, či jak sa volal. On je dobrý hráč vo Valorante, kámo. Ale tež by som dal, že je dobrý, len kvôli tomu, že je dobrý hráč. Dáme ho dobrý. Ja videl som nejaké streamy, lebo samozrejme som profik vo Valorante. Kto nevidel nové video, chodte si pozrieť. Čo? Ale dáme ho sem tiež, že sú tu profit. Terry Psyche, ja som pozeral jej streamy ešte, než sa zmenila na Terry Psyche, neviem, jak sa volala predtým. Už si nespomeniem, ale viem, ktorá baba to je. Aj Duklok na ňu robil reakciu, alebo v tom tier liste, alebo niečo také tam bolo. Vtedy som mu začal pozerať a tie streamy sú také chillové, ale myslím si, že patrí tiež k týmto, že dobrý. Ako není to moja. Tu máš, že Hanis, to poznáš asi ty skôr. To je kamarád Peťana Gamese a dělali spolu speedruny Mafie 1, takže jako za mě docela friendly content, ale není to takový content, na který se díváte pořád. Jako. Takže já bych ho dal třeba do Bčka. Tak daj ho do Bčka, daj ho. Keď ho chceš, daj ho do Bčka. Kto je tam ďalší, počkaj. Nevidím. Zuris. Ďalší prohráč, dávaj, do Cčka. K Marvexovi a... Jasné, prohráčov jebni rovno. Čo? My nenadávame, daj rovno tam. Patrik Tury. To mi niečo hovorí. To je ten To je ten bez ruky. bez ruky. Kámo, tak to Ten instantne, to som videl na TikToku a nevím čo. Kámo, boh, za mňa. Keď si bez ruky a vyhráš Elden Ring, čo ja som nedohral Elden Ring, že vôbec, tak za mňa akože to A popičí. to si dokáže udělat za sebe i srandu, že třeba nemá ruku nebo tak. Áno. Což je úplně super. Za mňa popičovka, to si zaslúži. Estir. No ďalej, čo tu je? Joshua. Videl som nejaké streamy, ale... Ale čistě CSko. Takže bych ho... Čisto úplně CSko. Marvexovi a- Jasné. Čo je to? Narutak. To tiež som videl nejaké streamy, ale To nevím. neviem, dáme, že nevieme. To je Charmy, to budem asi vopred zaujatý, ale dáme to bu dobrý. Tež CSGO a teda. Mori, čo myslíš o Mori? Ty mi tam ja vidím, že mi kradneš tie kvapky. Nehaj mi tú kvapku. Co vím, tak teď jako většinou jenom reaguje, ne? Takže Robí reakcie? No, že ani moc jako nehraje, že spíš reaguje třeba na TV, No ale za mňa, keď streamoval to Ghetto, on streamoval, neviem, Ghetto, tak to bolo celkom pohode. Ale reakčný streamer, pre boha, zase. A No. moc se směje každý chujovině, takže jako lidi to podle mě baví. Ale... Dáme do borci, je to frajer. Týmka, CSGO, profi hráčka v CSku. Ja som samozrejme lepší. Ona se teď jako dala na nějakou tu Anglickou, anglickou, no. A toto je československý. Že hraje s Tweedem třeba, nebo tak, jsem viděl. No, ináč prečo som len ja oblečený ako kodatine? No som jako kotu. Akože problém. Počkaj, ty si nejak daj si dole tie papuče, ti hovorím, dávaj. Taká skrca trošku sa skrča. Vidíte, dôkaz, že som vyšší. Idem ďalej. Toto je ten, čo s tým dieťačom robí. Jo. Áno, Ale on si ten fotor z něho dělá brdel. áno, ale to je popičovka, ja som to Jo. videl klipy. Je to dobrý. A na jednom streame som bol chvíľu. Detain. To je zas CSGO. Skôr, ja Ale si ho teď už pamätám je- CSGO skôr. Teď už je docela dead, jakože. Áno, ale za mňa mal jeden song, neviem, aký to bol song, alebo jak sa volal. Neslop toľko, čo? Tu máš Už kvapku. to mám vypitý skoro. Tu je kvapka, chápeš? Duklok, napíš. No, Detain, ja neviem, songa bola dobrá za mňa.
Tak za tú songu, že to je songa, tak ho dám do Dčka, lebo nepozerám, nevím. Za songu, tak do Dčka. Freezy. Jako Kámo, Freezy, ten jeho content IRL je popiči. LOLko moc nemusím, ale za to, že prohráč, tak asi Dčko. Lebo, ja viem, vy budete hejtiť, prečo automaticky niekoho, kto je dobrý hrák, dáš do Dčka, lebo on netvorí primárne content za mňa, on podľa mňa primárne sa orientuje na to, aby dobre hral a ľudia ho pozerajú. Hlavne kvôli tomu, že ak dobrý je v hrách, až potom podľa mňa na tú personalitu. Což my samozřejmě děláme taky, že? My sme profici. Rýchlo. Tereza Blueberry, ta dělá ty anonymní přiznání. Anonymné přiznání. Ináč my by sme mali, prečo nerobíme takú pičovinu? To má views, Maťo. Hneď potom toto ideme natočiť. Že by nám to nic nenapsal, že nejsme slavní. Hej, počúvaj, však si nabotujeme a napíšeme si komenty sami. A vieš? Jako nejmenovaný youtuber. Jasne. Dobre, dávaj ďalej. Dáme jí, abych jí dal třeba do... Ja tam ledva vidím, takže daj ju Bčko. Dáme ju Bčko. A je? Akože bolo to... Bčko, dobrý. Fluffy, tier S. Abych dal S-ko. S-ko, 100% kvalita streamu, spievať vieš, suprovo a ja ináč. Dolina, ďalej nejdem. A kamo, jak vyhrá, on vyhrá na vyhral tvár Twitche, samozrejme. A ja ju vyhrám budúci rok. From the same one. Kto je tam Herdin? Herdin, nebaví mě. Ale... Počkaj, ja tam ledva vidím, ja tam nevidím. Do Cčka. Cčko. Já jsem teď viděl. Počkaj, točí sa tu video, nechcem. Já jsem teď viděl, že on dostal 1200 sabů na streamu. Koľko? 1200 sabů. A kde je Herdin? Dobre, ideme ďalej. 1200 sabů, takže... Je to frajer. 100 000 za stream. Dobre, ticho. A on tam takto začal volet tancovat. Počkaj, musíme sa tváriť profesionálne. No, Marty Vole. Nesledujem, ale videl som nejaké streamy a ja som fanúšik vodka, za to dáme do Dčka. Rob Selot. Co se týče propracování streamu, zase S-tier, ale co se týče contentu, co jako dělá, mě nějak nebaví. Neviem, content ma nebaví, ale za kvalitu. Ačko, třeba jo Bčko. Ačko? Tak dáme Ačko. Za tú kvalitu streamu si to zaslúži určite. Flygun, bracho, to ťa nebudem nič hovoriť, akože na čo, počkaj. Tak. On má hrozně dobrý hlášky. Kámo, to je topka, hej. My, keď u tohto videa bude 100 lajkov, tak my dvaja zabehneme, čo to behal? On běží na tom běžícím páse, ne? Na běžícím páse. A keď náhoda dáte 100 lajkov a my budeme musieť behať, tak nemáme peníze na bežací pás, takže máte svolu. No, Biker. Však ten odišiel z Twitchu, čo tam robí? No, ale zase v té crew Viktor Sheen, Fety, ne? No, ale on je späť, Miken, ako? Já myslím, že jo. Idem sa pozrieť, počkajte. S informáciou, že bol na súde, takže je to on. Dobre. Daj to tam, je späť. Takže neznám. Neznám, daj, je späť. Bol na súde teraz. Tu si ho dal, čo robíš? Daj hore. Tam? Do Ačka by som dal. S-ko to není. Za mňa S-ko to není, ale Ačko, dobre. Dáme ďalej, počkaj, nevidím tak. Videl som pár streamov, ale dám, že skôr neznám, lebo nebudem riešiť po pár streamoch. Mazarin, kámo. Já jako co vím, vole černobílý a PUBG. No. PUBG, Cčko, dobrý hráč. Spike, automaticky dobrý hráč. Nikdy jsem ho nesledoval. Nevím. Emerikson, dobrý hráč. Automaticky Hitpoint, CZ. Kam by si dal Hitpoint, CZ? To je CSko, ne? Nebo? Hitpoint, CZ. Počkaj. Ne, ale nevím. Oni streamujú turnaje streamujú, kamo automaticky, neznám. Opat 04. Opat 04, kvapka, duklok. Ne, to daj preč, kvapka, dukloka, chápeš, ne? Pošli mi dík. No, kam by si dal opata teda, povedz. Opat, já nevím, je to showman, ale furt se drží toho lolka. Nevím. Plus měl tu kauzu s těma holkama. To sa nejak doriešila? Ale na to sa nejak zapomněl, myslím. To sa nejak zapodlo ináč. Ako vy ste zabudli dať odber, daj tam odber. Daj tam odber, ti hovorím. Tak. Neviem, ako opat. Je dobrý v lolku, zase daj to normálne. Keď už musíme byť 100%. Kleina, popiči. Týre, S, dávaj. Jo? Nebáme sa, dávaj, popiči. Tam nemáme čo hovoriť. Keď chcete chill, chodte na Kleinin stream, popiči. Fety to, hej. Pre mňa Fety to je najlepší streamer, co tady je. Staragdari, za mňa Ačko. Esko nie, Ačko by som dal Staragdari. Ja som vyrastal na jeho gameplayoch, takže... Kto je tam? Brunslav. Týres. Stanem hej zase.
Čo? Stratil kolobežku, nehaj ho. Či? Jirka vysvětluje věci. On nestreamuje? Odkedy streamuje Gajo? Já myslím, že vždycky jenom YouTube. Ale jako se týče YouTube mega dobrý, to bylo. Tak daj ho do SK. Sice není to streamer asi, ale daj ho do SK. Taky nevím o to, že Poznám YouTube popiči. Niekto neviem, kto to si nezaslúži, neviem, kto to. Daj ho do SK, je to skôr YouTube než stream. No by. Toho niekto aj pozná. Dobre, ticho. Live Oliver, to není výherca tiež oného. Videl som nejaké streamy, tuším aj vyhral Mad Monk. Takový podobný typek Rob Dysel bych řekl, jakože i technikou, i tím, co dělá. Dáme ho do Dčka. No? Asi áno. Dále je tu kto? Nevindosy. Riderka, to tež CS a td. Ty to jméno něco hrozně říká. Neviem, či sme aj proti nehrali náhodou na jednom zápase. Ale ja ju poznám, akože pozeráme stream, aj mám follow, ne? Takže ja by som mu dal asi do dobrý. Bude dobrý. Alebo Senskor do Dčka. No ďalej. Brian, to je ten gáč, čo má teraz problém s tým autom. No, předjížděl Viděl si, no, prostě dobrý jako content ze života, víš co, že... IRL content. IRL content je prostě nejlepší content, když to vezmeš. Kam bys to dal? Ja by som ho dal buď Bčko alebo Ačko. Já bych dal si klidně i Ačko. Ačko? Dáme Ačko. Fufinka. Videl som nejaké streamy, ale ja si skôr dám neznám. Lady Felan, neznám. Kámo, Žolík. Žolík, dávaj. Žolík byl nejlepší, když už měl ty rage. No, teraz už to není ono, ale ne kvôli rageom. Mne príde, že podľa mňa on, jak prešiel z rageom na normálny stream, to akože není to najlepšie a do Ačka ho nedávame, hej, to dočasné, rozprávame sa. Ale keď rageoval, podľa mňa to bolo o dosť lepšie, no. To bylo vtipnější. To bolo vtipnejšie, ale... Teď je takový vlastně klidný, že už to tak jako... Hráva ešte CS-ko? Že je fakt dlouho, no. Dajme tomu, že ho dáme do dobrý. Hra hry väčšinou. Cudzopasník, to poznám. Ja ne. Ale neviem, kam by som si ho zaradil. Haniček, ja musím proste, bohužiaľ. Ja musím dať do Ačka. No, Donato Live, kamo, za mňa. Teraz nič, ale ja to budem brať za teraz. Takže dáme ho do Ačka. Keby streamuje stále to IRL, čo bolo, tak by som ho dal do Ačka, teda do SK. Ale nestreamuje IRL, to on streamuje, víš čo, Escape Conto Tarkov, kde len strieľaš takto a s mojím šťastím vyšiel by som na vecko a som mŕtvý. Zdaj? Čo? Podporte. Ja baví. Respoveret. Divočáci, to nemôžeme počúvať. To je dubínský milionár. Počkaj, to musíme dať automaticky, to nemôžeme nič si dovoliť povedať. Lady Hooligan, ona ešte streamuje? Ale, hej. No, to je od debiu, ale musím jednou opiči auto a vydriftovať, takže počkaj. Ale je dobrá v drifte, takže by som to bral niečo ako, že tí, čo sú dobrí v hrách. Tak sem. No, to má to rúžový, ne? No, ale super. Správne na takú. Mám samozrejme. No, Veverička. Nepozerám. Astatoro, za mňa aktuálne najlepší streamer na Twitchi. Keď sa bavíme Twitch, hned po Fetipilom asi najlepší streamer. My jsou všichni prostě ty Fety, Hyzer, Astatoro, oni úplně, kteří tvoří spolu tu komunitu, tak jsou topka úplně. Sú topka, Astatoro prostě, čo to je? Korp, to poznám, hej, keď chcete PlayStation zadarmo Korpov stream, akože ne, že, hej Korp, pošli mi zadarmo, akože PlayStation teda. To, daj do Ačka, nie, daj do Ačka, to je fakt frajer, to je taký chillový typek, nečo jak Dave. A on rád má retro konzoly a tak ďalej, to ti potom ukážem, to je ináči čau, proste čau. Guardian, samozrejme to dobrý. Zmizel by. Určite ide sem, lebo prohráč, ale kámo, za mňa Guardian legenda. Valkoir, poznáš? Jo, něco mi to říká, ale... Nevím. iGames, to sú turnaje, takže CS-ko, takže do C-čka by som dal. Hroty Allegre, no to ja poznám, to je typek, čo neviem, či ho poznáš, ale Torena poznáš? Toren CZ? Jo, tak to je typek, čo robí filmy a tak ďalej, takže za mňa, ja si ho dám osobne, ja si ho dám na Ačko, lebo ja som filmový. Medo je asi to isté, lebo ten robí to isté. A posledný na to... Zvída všetko, odber, čau, zdieľaj a čus. So sexy strašne. So sexy. Jo. Praskol vám práve displej, ale ja za to nemôžem, za to môže ten za mnou. Daj odber. Kvapka, Dukok.